Na výrobu kabelky s krátkym úškom budeme potrebovať jedno klopko priadze Velvet. Ja som kupovala v 100 klase a šírka vlákna je 20 mm. Nebudete potrebovať ani háčik, ani žiadne iné náčinie. Maximálne nožnice, ak budete mať, ak vám nejak priadza zvýši alebo niečo vám bude niekde trčať. Ináč ich využívať nebudeme. Ak budete potrebovať dlhšie úško na kabelke, určite si kúpte dve klopka. Môžeme začať. Začínať budeme reťazkou a budeme vlastne robiť očka okolo tej reťazky dookola. Začneme tým základným uzlíkom. Obtočíme si dlhšiu priadzu okolo prstov a pretiahneme cez dierku. Poriadne zatiahneme a túto šnúrku odporúčam nechať aspoň takých 10 cm, pretože budeme robiť uzlík. To uvidíte potom ďalej. To očko nerobte ani dlhé, ani malé, čiže ani veľké, ani malé, aby to vyzeralo pekne pravidelne potom. Aby ste vám tam nevznikali veľké diery. Takže zatiahneme. Tak. Vložíme prsty do očka, zoberieme priazu a pretiahneme ju. Tým urobíme druhé očko. Takto. Znova vložíme prsty do očka, pretiahneme priadzu a máme hotové 1, 2 očka. Máme 3 očka, 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Takto robíme 6 očiek. Vidíte, že mi tu vznikajú diery. Ale to nevadí, lebo budeme cez to preťahovať ešte očka z jednej aj z druhej strany. Takto, keď máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 očiek, toto očko necháme tak, ako je a pokračujeme do tohto. Takže vložíme prsty do očka, zoberieme priadzu a vytiahneme ho. Tým urobíme jedno očko. Znova ho necháme na pokoji a berieme si, pichneme do druhého očka, respektíve do tretieho. Vytiahneme priadzu a máme hotové 3 očka. Takto pokračujeme až do konca, teda ešte urobíme ďalšie 3 očka. 1. Snažíme sa tie očka robiť rovnaké, aby nebolo jedno kratšie, jedno dlhšie. Tak máme 5 očiek dokopy a 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 očiek. Tak. A teraz budeme pokračovať tak, že si urobíme uzlík s tou krátkou niťou, ktorá nám trčí a vlastne s touto dlhou. Takže zaviažeme. Tak. A stiahneme. Robíme to preto, lebo potrebujeme robiť teraz reťazku aj takto z druhej strany, cez tie očka na druhej strane tej reťazky. A keby sme to potiahli vlastne tú priadzu znova, nešlo by to, pretože to očko je už urobené tu. A s tou istou priadzou by to logicky ani nešlo. Takže sme si zaviazali uzlík na druhej strane a teraz pokračujeme. Pichneme do toho istého očka, ale ako keby z druhej strany. Potiahneme priadzu a vytiahneme očko. Tak. Teraz budeme pokračovať vlastne na druhej strane tej reťazky. Takže jedno očko. Tuto je hneď druhé očko vedľa toho. 2. Teraz tretie, štvrté, piaté a šiesté. Takto máme dokopy 12 očiek. Vždycky je to rozdelené akoby na polovicu. 6 a 6. Táto tu strana, ktorá nám bude vznikať, na ktorej nám budú vznikať tieto pekné očká, tak vlastne to je tá vrchná. Teraz to vyzerá, ako keby sme to plietli do hora, ale bude na konci vlastne sa to stočí. Takže pokračujeme ďalej. Keď sme na konci, takto. Ďalšie očko budeme robiť, respektíve ďalší riadok. Urobíme tak, že vložíme prsty do prvého očka ďalšieho radu. Vytiahneme priadzu a máme hotové ako keby ten prvé očko ďalšieho riadku. Teraz znova to očko necháme, vezmeme si ďalšie očko v rade a pretiahneme priadzu. Druhé očko, teraz ideme tretie
štvrté, piaté a šiesté. Tak, a sme ako keby na konci tej reťazky z jednej strany. Tak, pokračujeme na druhej strane reťazky, nikde nič nepridávame, iba si vlastne zoberieme priadzu a pretiahneme cez očko. Teraz to vyzerá tak neforemne, že ani to nevyzerá ako nejaký začiatok kabelky, ale uvidíte, že ono sa to po čase, keď budeme robiť tie riadky, tak sa to pekne spraví. Sme na druhej teda strane reťazky a len vyťahujeme očka. Tak, máme tretie očko, jeden. Ono takto tu vyzerá, že niektoré sú tie stiahnuté tie očka a je to tým, že keď ich pletieme vedľa seba, tak vidíte, že tu je tá ako keby zvyšná tá priadza. Takže ono, keď sa to vyťahne, tak tie očka sa pekne spoja k sebe. Takže vôbec sa neľakajte toho, že sú takto ďaleko a že jedno očko je menšie ako to druhé. Tak, pekne sa to napraví. Máme štvrté, piaté a šiesté. Tak, snažíme sa robiť všetky tie očka rovnaké veľkosti. Tak, máme hotový druhý riadok a môžeme ísť na ďalší. Znova len pretiahneme, zoberieme si prvé očko. Vidíte, tu sa mi to vytiahlo, ale viem, že keď budem robiť ďalšie očko, tak sa to pekne stiahne. Takže vložím prsty znova na začiatok riadku. Vyťahnem priadzu a idem ďalej. Zatiahnem a vložím. Máme druhé očko. Tretie očko. Štvrté. Piaté. Šiesté. A som na konci prvého, teda ďalšieho riadku reťazky z jednej strany. Tak, máme 6. A ideme znova na druhú stranu reťazky dookola. Znova 6. Je to jednoduché, takto tých radov urobíme, až vlastne kým neprídeme na koniec klopka. A necháme si ešte nejakú priadzu, aby sme mohli urobiť to ramienko. Videla som aj tie kabelky s reťazkou, teda bez toho uška a vyzerali tiež pekne, takže asi je na vás, že čo si vyberiete, či kabelku s uškom alebo bez. Tak to urobíme dokopy. Mne to vyšlo robila som 2 kabelky už a na obieve mi vyšlo 6 radov. 6 radov plus uško. Takže je to na vás. Robte dookola, kým budete mať vlastne priadzu. Vždycky len preťahujete očka, priadzu cez očka. Tak. Vyzerá to neforemne, ale uvidíte, spraví sa to pekne. Dvihne sa to dohora a bude to fakt fajn. Tak, ja mám hotový v podstate 6. riadok. Spočítajte si to tak, že keď sa pozriete z tej vonkajšej strany, spočítajte si tie slzičky. Takto 1, 2, 3, 4, 5 a 6. očko je posledné. Vyšiel mi takýto koniec ešte, toľko priadze, takže malo by to vystačiť na jedno to krátke úško. Vidíte, že sa pekne tá kabelka dvihla, že už to nie je takéto neforemné niečo. Jedine, čo by som urobila ešte teraz predtým, ako tú kabelku úplne ako keby uzavriete, je zapracujem túto zvyšnú priadzu a to úplne jednoducho len ju pretiahnite cez pár očiek vo vnútri tej kabelky. Mám jedno, tak to druhé a ak vám bude aj tak niekde trčať, tak ju kľudne ten koniec odstrihnite. Tak a pokračujeme teraz tak, že pretiahneme tú nitku cez všetky očka dookola a zatiahneme to a tým sa nám urobí pekný tvar tak do takej slzičky, ako to povedať. Takže zoberieme priadzu, ktorá nám ostala a budeme preťahovať tú priadzu z prednej strany očka. Takže máme túto prednú stranu kabelky, zoberieme tú priadzu a pretiahneme cez to predné očko úplne celú. Takto. Tak, cez jedno, znova z prednej strany do ďalšieho, z prednej strany do ďalšieho očka. Takto prejdeme všetky dookola.
z prednej strany dovnútra. Tak, a máme posledné očko. Pritiahneme cez neho. Tak. A teraz si tú šňúru pekne zatiahneme. Tak, narovnáme pekne očka. A vidíte, že sa nám to pekne stiahlo do toho tvaru. Tak. Teraz, ak chceme pokračovať v tvorbe uška, tak si pretiahneme priadzu cez toto očko. To je vlastne ako keby to prvé. Ale nevyťahujeme ju úplne. Urobíme proste takto, iba jedno očko, jednu slučku. Znova si zoberieme priadzu, pretiahneme cez očko. Pichneme do očka, vložíme prsty do očka, pretiahneme priadzu. Takto. Takto vlastne to robíme, až kým nám nedojde priadza a nebudeme mať hotové to uško. Tak, mne to vyšlo takto, kúsok priadze ostal a urobím to tak, že tú priadzu v poslednom očku, ak ju mám takúto krátku, tak ju vytiahnem, zatiahnem očko, trošku ponaťahujem, takže máme to vytiahnuté a teraz tu budeme rôzne preťahovať ten koniec tej priadze cez očka. Takže preťahneme cez tieto dve. Ja to robím tak viac menej asi pocitovo. V tomto nie je návod, že kde by ste tú zvyšnú priadzu, zvyšnú šnúru mali dať. Takže poďte pocitovo, skúste to zaťahovať, či sa to nevyťahuje. A uvidíte, jak vám to pôjde. Ale toto robím pocitovo a pekne to drží. Snažte sa tú priadzu preťahovať tak, aby ju nebolo vidno, aby tie očka boli ako keby rovnomerné a nikde nebolo vidno, že tá priadza je pretiahnutá. Tak. Ešte cez posledné. Tak a vložím to. Tak a schovám to vo vnútri pod priadzu. Ktorúkoľvek, čo je najbližšie k tomu. Tak. Super. Ešte si môžete rukami potom ponaprávať tie očka, aby vyzerali fakt rovnomerne. Niekde väčšie, niekde menšie, ale takto, keď to ručne ponaprávate, tak je to, vyzerá to fajn a vyzerá to pravidelne. Tak to isté z druhej strany. Tak, a kabelku máte hotovú. Ak chcete, môžete si ešte našiť nejaký svoj štítok, nejakú vlastnú značku, ak máte. A máte krásny praktický darček.